sa mi to nebude páčiť. No tak povieš niečo milé a pozitívne. Aj keď sa mi to nebude páčiť? Áno, aj vtedy. Volá sa to konštruktívna kritika. Pozri, Sámko, povieš presne to, čo hovoria rodičia, keď si prezerajú tvoje kresby. Počkaj, vám sa moje kresby zdajú škaredé? Ale nie, tvoje kresby sú veľmi pekné, Sámko. Áno, tvoj výber farieb svedčí o tvojej schopnosti šťastia a radosti zo života. Mm-hmm. Áno, sú veľmi pestré a osviežujúce. No, prestaňte. Pšt, už prestaňte. Už som tu. Tak, ale deti, poviete mi, ak sa vám to nebude páčiť. Budete úprimní však. Ale jasné. Jej, mami, je to veľmi pekné. Tá mačička, ako sa vyhrieva na slniečku, to ide z toho taká pozitívna energia. Vážne? No. Áno, veľmi sa mi páči výber farieb. Celé je to také... také harmonické. No, je to veľmi pekné, no. Máš dobrý ťah štecom. No, ale mne sa to vážne páči, si fakt dobrá. Naozaj, Samko? No teda, ty si ma tak potešil. No a mne sa to páči naozaj. Čiže som nemusela robiť žiadnu konštruktívnu kritiku a klamať.